Ako je možné, že človek s priemerným platom na Slovensku dokázal za 8 rokov vybudovať majetok 300 000 eur, zatiaľ čo väčšina ľudí nemá ani 1000 eur rezervu? Dôvod je jednoduchý. Na Slovensku veľa ľudí o investovaní iba počúva, sleduje podcasty, videá, reelska, ale reálne nikdy neurobí prvý krok. Rovnako je to aj s nehnuteľnosťami. Ľudia pozerajú obsah o bytoch, hypotékach a finančnej slobode, ale kúpu vlastnej alebo investičnej nehnuteľnosti stále odkladajú. Mal som stretnutie s novým klientom, 35 rokov, rodina, 2 deti. Prechádzame si rozpočet a zistili sme, že nemajú žiadne investície. Nielen to, ale nemajú ani žiadnu rezervu. A toto sa mi opakuje dokola a dokola, takmer vždy, keď začínam s novým klientom novú spoluprácu. V tomto videu dnes vám ukážem príklad klienta, ktorý začínal prakticky od nuly. Dnes má 31 rokov, býva vo vlastnom byte, vlastní ďalšie 2 investičné byty, pravidelne investuje do akciových ETF a má aj vytvorenú rezervu. Na konci videa ti presne ukážem, aké rozhodnutie mu zarobil najviac peňazí. Ahojte, som Jáno Achberger, som finančný sprostredkovateľ, pracujem hlavne s bežnými ľuďmi, zamestnancami, podnikateľmi, ktorí nechcú len prežívať od výplaty k výplate, ale chcú začať budovať majetok. Môj už spomínaný klient Martin, keď sme spolu rozbiehali spoluprácu, má len 23 rokov, nasporených len 10 000 eur a ešte k tomu čerstvo začínal pracovať. Ako z tohto základu vedel vybudovať majetok za 8 rokov v hodnote cez 300 000 eur? Poďme si to rozdeliť do 4 krokov. Prvý krok je zmeniť si zmýšľanie o peniazoch. Začneme s tvrdou pravdou. Ak dnes nemáš peniaze bokom, nie je to náhoda. A zároveň vo väčšine prípadov to nie je úplne ani tvoja chyba, keďže ťa to nikto nenaučil. Rodičia riešili prežitie, nie investovanie. Škola ťa naučila počítať príklady, nie budovať majetok. A výsledok? Keď ľuďom narastie príjem, väčšinou nenarastie ich majetok. Narastú len ich výdavky. Kúpia si drahšie auto, nový telefón, lepšie bývanie, viac dovoleniek. Návonok vyzerá, že sa im darí lepšie. Ale v realite sú stále na nule, len v drahšej verzii svojho života. A presne tu vzniká chyba, ktorá ich môže stať stovky tisíc eur. Volá sa to lifestyle inflácia. Znamená to, že s vyšším príjmom automaticky zvýšuješ aj svoj životný štandard, namiesto toho, aby si budoval majetok. Dôležité je si ujasniť, čo ťa robí šťastným. To je úplný základ. Keď nevieš, čo je pre teba v živote dôležité, nemáš podľa čoho filtrovať výdavky. Môjho klienta Martina napríklad nerobí šťastný nové auto. Jazdí sa mu rovnako dobre v 10-ročnom aute za 10 000, ako v novom za 30. Ale rozdiel je to, koľko vie odložiť na investovanie. Na druhú stranu, extrémne ho robí šťastným čas s priateľmi, víkend v prírode, športovanie s priateľkou. Teraz si zhodnoť, čo robí šťastným teba. Potrebuješ nové auto za 30 000, alebo ti stačí jazdené za 10 a zvyšných 20 000 eur použiješ na budovanie majetku. Martin sa presne v tomto bode rozhodol inak ako väčšina ľudí. Keď si mohol kúpiť nové auto, neurobil to, vybral si lacnejšiu alternatívu, ale ten rozdiel nechal pracovať. A práve to rozhodnutie mu dnes zarába 10 000 eur ročne. Druhý krok je dohliadať na výdavky. Martin mal a stále má prehľad o tom, kam každý mesiac odtekajú jeho peniaze. Väčšina ľudí vie, koľko zarába, ale nemá presnú predstavu, koľko míňa mesačne na bankové poplatky, internet, telefón, auto, jedlo. Príklad z praxe, len na bankových poplatkoch vieš ročne nechať pokojne aj 500 eur. Stačí, že máš viacej účtov, firemný účet, možno nejaké zbytočné balíčky, poistenia k účtu a nikto to aktívne nerieši. 500 eur ročne možno neznie ako obrovská suma, ale je to víkendový výlet pre rodinu alebo prvý väčší vklad do investície. Ak nevieš, kam ti odchádzajú peniaze, neinvestuješ. Iba hádáš, čo si môžeš dovoliť. Preto je dôležité si položiť jednoduchú otázku, kedy si naposledy reálne prešiel svoje výdavky. Nie pocitovo, ale dôkladne. U môjho klienta Martina sme po prejdení jeho výdavkov zaviedli tieto zmeny. Prešiel do lacnejšej banky, ušetril na poistení, zmenil si paušál a začal viac jazdiť na bicykli namiesto auta a toto mu spôsobilo, že mal k dispozícii o 200 eur mesačne viac, bez toho, aby si reálne znížil kvalitu života. A to je obrovský rozdiel, keď sa bavíme o dlhodobom budovaní majetku. Pretože tých 200 eur mesačne, ktoré dnes utekajú, sa môže stať základom tvojej budúcej slobody.
Tretí krok je mať vytvorenú finančnú rezervu. Toto je bod, kde sa rozhoduje, či skončíš s 50 000 eur alebo 500 000. Skôr ako sa vrhneme na investície, potrebujeme jednu kriticky dôležitú vec, a to finančnú rezervu. Môj klient Martin ju mal vytvorenú na začiatku vo výške 10 000 eur. Chyba bola, že mal ich len na bežnom účte, kde mu každý deň klesala hodnota o infláciu. Keď máš túto rezervu vybudovanú, psychicky sa ti oveľa ľahšie investuje, pretože vieš, že ak príde problém, máš na to prostriedky. Martinovi som na toto odporúčil produkt, kde má stabilné zhodnotenie 4% ročne, ale zároveň vie kedykoľvek z tých peňazí časť alebo aj všetko vybrať. Na konci tohto videa ti ukážem, ako s rezervou pracuje Martin, koľko si tam vklada a zároveň aj kedy peniaze vyberá. Štvrtý krok je investovanie na dlhý horizont. Je to dôchodok alebo aj finančná sloboda. Ak si sa dostala sem, prichádza najdôležitejšia otázka. Aký je tvoj dlhodobý cieľ? Môj kolega Dominik Košťal často hovorí, že dôchodok nie je otázka veku, ale peňazí. A presne takto sa na to treba pozerať. Finančná sloboda znamená, že tvoj majetok dokáže zaplatiť tvoj životný štandard aj bez toho, aby si musel aktívne pracovať. Koľko na to realisticky potrebuješ? Jednoduché pravidlo hovorí, že potrebuješ približne 25 násobok svojich ročných výdavkov. Ak minieš 1000 eur mesačne, je to 12 000 eur ročne. 25 násobok je 300 000 eur. To neznamená, že pri 300 000 eur hneď dáš výpoveď, ale znamená to, že máš konkrétne číslo, ku ktorému smeruješ. Martin mal jasný cieľ. Chcel vybudovať finančnú slobodu a majetok na dôchodok a neskôr aj pre rodinu. A teraz otázka. Do čoho investovať? Dlhodobé dáta ukazujú, že jedným z najefektívnejších rozhodnutí sú akcie cez široko diverzifikované indexové fondy. Prečo? Lebo cez jeden fond vlastníš malé časti tisícok firiem po celom svete. Keď sa jednej firme nedarí, iné ju môžu potiahnuť. Globálne akciové trhy historicky prinášali približne 8 až 10% ročne. Nie každý rok, nie garantovane, ale dlhodobo. Bitcoin a podobné veci znejú atraktívne, ale majú extrémne výkyvy. Ťažko sa na nich stavia stabilný plán na 20 alebo 30 rokov. Pri indexových fondoch investuješ do reálnych firiem, ktoré tvoria produkty a služby, ktoré používame každý deň. A tu prichádza najväčšia sila investovania, zložené úročenie. Sila času a zloženého úročenia. Toto je moment, kde si väčšina ľudí vôbec neuvedomí, čo sa deje, lebo peniaze začnú zarábať viac ako ty. Predstav si, že ako 25-ročný začneš investovať a postupne si vybuduješ napríklad 10 000 eur. Ak trh dlhodobo zarobí približne 9% ročne, tvoja investícia sa približne po 8 rokoch zdvojnásobí. Po 8 rokoch z 10 000 eur máš 20 000, po 16 40 000 eur a po 24 rokoch máš 80 000 eur. To je dôvod, prečo je tak extrémne dôležité začať čo najskôr aj s malými sumami. Máme klientov vo veku 25 až 30 rokov, ktorí už majú 10 000 eur zainvestovaných a na dôchodku z toho pokojne môže byť 100 000 eur a viac. Aj keby už teraz nepridávali žiadne vklady. A teraz naspäť k Martinovi. Ako teda spravil za 8 rokov z 10 000 eur sumu väčšiu ako 300 000? Martin spoznal svoje ciele a teraz vie, kam smeruje, čo chce dosiahnuť. Pravidelne si kontroluje výdavky, nevyberá si ale najlacnejšie riešenia. Hľada kvalitu a hodnotu za dobré peniaze. Rezervu má na produkte, kde sa mu zhodnocuje. Využívajú, ale aktívne. Pravidelne 10% z príjmu dáva do rezervy a keď má lepší mesiac, dáva mimoriadne vyššie vklady. Má efektívne akciové ETF fondy, nízkonákladové a dokonca oslobodené od dane. Do dlhodobých investícií dáva 20% z príjmu. Vždy, keď mu bonita v banke umožňuje zobrať ďalšiu hypotéku, Martin použije peniaze z rezervy na pokrytie 20% z bytu a zvýšok dofinancuje banka. Týmto spôsobom bolo možné spraviť za 8 rokov z 10 000 eur sumu väčšiu ako 300 000. Viac o tom, ako využiť banku na investičné byty čo najlepšie, som rozobral do detailu vo videu na mojom kanáli. Chceš byť ako Martin? Poďme si to zhrnúť do konkrétnych krokov, ktoré vieš spraviť hneď po tomto videu, aby si dosiahol výsledky ako Martin. Poprvé, daj si hodinové rande s peniazmi. Sadni si večer k výpisom z účtu,
kartám, trvalým platbám. Spíš si všetky pravidelné výdavky a označ tie, ktoré ti neprinášajú reálnu hodnotu. Hľadaj hlavne také veľké položky ako banka, bývanie, auto, internet, poistenia a pozor tiež na mesačné predplatné za služby ako Netflix alebo iné streamovacie služby. Vyjednaj si lepšie podmienky tým, že si zmeníš banku alebo internet, taktiež zruš služby, ktoré nevyužívaš. Po druhé, začni budovať finančnú rezervu. Cieľ je mať 3 až 6 mesačných príjmov, peniaze odkladaj automaticky, ideálne trvalým príkazom na samostatný účet. Po tretie, rozbehni dlhodobé investovanie. Keď máš rezervu, nadstav si trvalý príkaz ideálne aspoň 10% z príjmu. Zvol si jednoducho lacnú a široko diverzifikovanú investičnú stratégiu. Nepotrebuješ denne sledovať trhy, ide o roky, nie o dni. A po štvrté, vzdelávaj sa. Ale nenechaj sa paralizovať. Sleduj podcasty, články, videá. Cieľom je pochopiť princípy, nie byť burzový trader. Daj si pozor na zaručené tipy a špekulácie, rýchlo zbohatnutie má aj rýchly návrat na zem. Ak máš pocit, že na to nechceš byť sám, dáva zmysel nájsť si kvalitného finančného partnera, ktorý ti pomôže nastaviť stratégiu a vybrať konkrétne riešenia. Ak si sa v tomto videu našiel a žiješ od výplaty k výplate, ale nechceš tak fungovať ďalších 30 rokov, tak použij kroky z dnešného videa. O 10 rokov sa pozrieš späť na dnešný deň a buď budeš rád, že si začal, alebo budeš ľutovať, že si nezačal skôr. Ak chceš, aby som ti pomohol nastaviť tvoju stratégiu a dosiahnuť podobné výsledky ako u Martina, kontakt je v popise videa. Konzultácia je zadarmo. Daj like, odber a zdieľaj toto video s niekým, kto stále žije od výplaty k výplate, možno mu tým fakt zmení život. Buduj hodnotu, buduj vzťahy, peniaze prídu.